Milí priatelia, po mojej ľavici a pravici už stoja dvaja šarmantní mládenci, chlapci, ktorí prichádzajú odkiaľ? Z Oslavan. Oslavan, to je podobné ako Oslany a je to Honza a Tonda. Nevymenil som vás však. Je to skvělý. Prvýkrát sa mi to podarilo správne. Ale tak říkať příště, ja nevím, Janko a Tonko. Janko a Tonko. Český Jeník a Toník. To veľmi dobre, to je tiež super. Chlapci, aká bola cesta? Viem, že ste mali veľmi príjemnú spoločnosť, ako som sa dopočul. Áno, jela s námi výborná spievačka Danka Magálová. Honza, ste cvičili ten zlatý šláger v aute? Cvičili sme, áno, my cvičíme pořád zlatý šláger, aby z toho mieli naši přátelé co najväčší zážitek. Ako sa vám, chlapci, páči u nás na Slovensku, keby si to porovnali, ako tu funguje zábava, akí sú ľudia, aká je atmosféra v Stodole v Ľubianke? Tondík? Tady je vřelá, výborná atmosféra. Rádi sa sem vracíme a když budeme mít tu čest, další pozvání opäť neodmítneme. Budeme veľmi radi, budeme mať s ťou. Honzíku, tak aké piesne dnes odznejú v podaní Duo naživo? Takže přivezli sme sem čtyři písničky, teda s tím duetem, co jsem zpíval s Dankou, to bylo pět celkem písniček. Z toho pět jich je našich, to znamená, ale úplně ne, ta jedna je na půl naše, u té jsem autory českého textu. Honza je naozaj veľmi dobrý autor, aj sme sa bavili za kulisy, ja som ho pochválil. Som veľmi rád, chlapci, že stále ste od úplného začiatku so šlágrom. Koľko rokov to už je, Tondo? No s malou přestávkou je to 11 rokov. 11 rokov Duo naživo už funguje, šlágry, to je naozaj perfektné, priatelia. Veľmi sa z toho tešíme a dúfam, že nás budete baviť aj naďalej, chlapci. A ďalšie pozvanie neodmietnete? Rádi, kdykoliv přijedeme, sme tady vážne moc rádi. Ste vždy vítaní, chlapci, ktorí prichádzajú na pódium, potles pre nich. Duo naživo!